Poď, priprav sa, rozcvičený. Pištík, pripravený. Jojolo, húta zapnutá. Pišťa ide na to. Rozleve, niekoľko sekúnd. Dvojka. Poď. Ďalší prom. Ideme do beku. Dojolo. Postavte siela, poďte! Parado! Dojolo! Bek na jedné! Poď, poď, poď! 360! Ešte! Skákaničky, to ja mám rád, takéto skákaničky, ja ľúbim! Poď na brada! Poď, dievko, ukážem to! Hredo pleč! Poď, poď, pýtať, poď! Ešte prepni, to je ono! Prep tu ten akcie, ak majú byť! Poď dole, vytáš dobre! Vata sekúnd! Po protu! Ideme na zem troška! To je ono, kreativita sa tiež zráta! Na časti vypršal! Výborné, výborné!